Syna i Ducha Svätého. Stretávame sa v 5. nedeľu po Svätej Trojici, dnes spoločne ukončíme školský rok a budeme uvažovať nad tým, kam patrí taký kresťan, či len na zem, alebo aj do nebies. V našej služby Božej dnes začneme pred spevom Najsvätejší Bože Všemohúci a navzájom si môžeme zaželať požehnané služby Božieho. Yeah.
nevraciaš od nás, hriešných ľudí, ale nám poveruješ a povolávaš nás do svojej služby, práci pre Božie kráľovstvo. Daj nám, prosíme, Ducha svojho svätého, aby sme Tvoje povolanie počuli a radosne prijali. Podľa príkladu patriarchov, prorokov a apoštolov ochotne o Tebe svedčili a privádzali svojich blížnych k viere v Evanjeliu. Nedopusť, aby sme sa dali znechutiť neúspechmi. Nedaj nám uchabovať v svedectve a horlivosti. V istote, že Ty sám konáš skrze nás svoje dielo, chceme spúšťať siete Tvojej lásky a milosti a tak pomáhať mnohým ku spáse časnej i večnej. Hospodin riekol Abrahámu, vyjdi zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva i z domu svojho otca do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím ťa veľkým národom, požehnám ťa a tvoje meno zveledím, tak sa staneš požehnaním. Žehnať budem tých, čo teba žehnajú, preklajem toho, čo tebe zlorečí, a v tebe budú požehnané všetky čeľade zeme. Vtedy Abrám odišiel, ako mu prikázal Hospodin, šiel s ním aj Lót. Abrám mal 75 rokov, keď vyšiel z Cháránu. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Dnešná svätá epištola, napísaná je v prvom liste Petra, 3. kapitole. A napokon všetci buďte jednej mysle, súcitní, milovníci bratstva, milosrdní, pokorní. Neodplácajte sa zlým za zlé, ani zlorečením za zlorečenie, ale naopak žehnajte, lebo na to ste povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Veď kto chce milovať život a videl dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého a ústa od prstivých rečí. Nech sa odkloní od zlého a činí dobré, hľadá pokoj a usiluje sa on. Lebo oči Pánove hľadia na spravodlivých, jeho uši pozorujú ich prosby, ale tvár Pánova je proti tým, čo zlé činia.
Napísal evanjelista Lukáš v 5. kapitole. Raz, keď sa zástup valil na neho a vypočúval slovo Božie, stál vedľa Genezareckého jazera a uzrel 2 lode pri jazere, rybári už vystúpili z nich a prali siete. Vstúpil teda na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a prosil ho, aby máličko odrazil od brehu, i posadil sa a z lode učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: odraz na hodinu, spuste siete a loďte. Odpovedajúc mu Šimon povedal: majstre, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobil, zahrnuli veľké množstvo rýb, takže sa im siete trhali. I dali znamenie pomocníkom na druhej lodi, aby prišli a pomohli. A oni prišli a naplnili obe lode, takže sa ponárali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: odíď odo mňa, Pane, lebo som hriešný človek. Hrôza sa ho totiž zmocnila i všetkých, ktorí boli s ním, na dlhom rýb, ktoré ulovili. Podobne aj Jakuba a Jána, synov Zebedeových, spoločníkov Šimonovi. I povedal Ježiš Šimonovi: neboj sa, odteraz ľudí budeš loviť. Potom priraziac ku brehu, všetko zanechali a následovali ho.
Pomodlíme sa. Vypočuj, Hospodine, náš hlas, keď voláme. Zmiluj sa nad nami a vypočuj. Tebe pripomína naše srdce tvoj príkaz: hľadajte moju tvár. A my tvoju tvár hľadáme, Pane. Neskrývaj svoju tvár, neodmietaj s hnevom svojich služobníkov. Ty si nám býval pomocou, nezavrhni a neopusť. Ó Bože, veď Ty si Bohom našej spásy. Amen. Milí bratia, milé sestry, povstaňte a vypočujte si slová z Evanjelia Matúša zo 6. kapitoly, verš 10. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Amen. Ak si pamätáte film Pacho, hybský zbojník, tak Pacho so svojimi zbojníkmi hovoril o hranici sveta. V predstave totiž bolo, že svet je rovná plocha, ktorá pláva v nekonečnom mori. More však tiež má svoj koniec. Vody sa skrátka prelievali ponad okraja tejto kvázi planéty. Pacho cestovateľ prešiel až na samý koniec a tam vraj bol plot, aby nik neprepadol za hranicu sveta do úplnej priepasti temnoty. Taktiež si môžeme vybaviť rozprávkové ilustrácie, keď pastier, ktorý sa túlal svetom, prešiel na najvyšší kopec a tam sa mu podarilo prestrčiť hlavu cez oblaky a tak dokázal nahliadnúť do slávy nebies. Len tak potichučky, potmehúcky, nebadane. A možno práve toto nás priťahuje. Chceme byť nebadaní, nenápadní, zabudnutí pastieri, ktorí sa aspoň rožkom podarí potiahnuť to nebeské rúcho a môžeme nazrieť do nevídaného a neslýchaného. Pozrieť sa aspoň tou kľúčovou dierkou len tak, lenže aby sme potom toto nemuseli oľutovať. Taktiež sme zaťažení rôznymi predstavami, hlavne prelom stredoveku a prechádza všetkými okruhmi pekla. Potom prechádza do predpeklia, očistca, až postupne sa dostane do všetkých vrstiev raja. Predstava sveta vyznievala ako nejaký panelák, kde naša zem je prízemie a z prízemia sa dá dostať aj na samotné dno, do suterénu, ale aj do najvyšších sfér. Ak je už nebo a zem nezlúčiteľné, lebo nás delí niekoľko nepreniknuteľných poschodí, tak peklo je už absolútne na opačnej strane. Ak by bolo možné, aby nejaký pastier svojim zrakom prehliadol až do raja, dostal by sa však len na nejaký samotný začiatok. Nahliadol by len na štartovaciu líniu, na hranicu medzi nebom a zemou. K Bohu by to aj tak ešte stále musel mať nesmierne ďaleko. Kozmológiu a predstavu stredoveku však už môžeme zanechať. Nemôžeme predsa opísať to, čo ani oko nevídalo, ani ucho neslýchalo. Môžeme mať svoje predstavy, svoje názory, ale tak, ako nás Ježiš upozorňuje, nič z toho vôbec takto nemusí byť. Nevieme si predstaviť niečo, čo naše zmysly nikdy nezažili a neobsiahli. Od narodenia slepý nemôže opísať farby. Hluchý nepocíti krásu hudby a ten, čo nemá nohy, asi ťažko bude môcť behať. Pre nás sú všetky zmienky o nebi, pekle len pripomienkou, len opisom, ktoré má napriamiť naše zmysly. Nebo aj peklo nehľadajme reálne v našom trojrozmernom svete. Toho, čo sa dotknú naše ruky a môžeme to pocítiť, toho sa to podľa všetkého nemôže týkať. Lebo to naše oči videli a uši už počuli. Skôr sa musíme pýtať na náš vzťah s Bohom. Na to, či mu patríme, alebo mu utekáme. A to už môže odzrkadľovať nejaké peklo alebo raj. Augustín raz povedal: stvoril si ma pre seba, Pane. Nepokojné je moje srdce, kým nespočínie v Tebe. Do nekonečna budeme hľadať, do nekonečna budeme nespokojní, kým sa kus Božieho obrazu v nás nestane opäť súčasťou Boha.
A nie len nejaký úlomok našej duše alebo závan Božieho dychu. My celí sme Boží a Bohu patríme. S našimi pozitívami, ale aj negatívami. S našimi bolestiami, ale aj radosťami. My sme Bohom vytvorení, Boh nás neodvrhol. Postavil nás na zem. A my už vieme, že našou úlohou je Boha sprítomniť vo svete. To je to príď kráľovstvo tvoje, o čom sme donedávna hovorili. Obrazy stredoveku, obrazy rôznych úrovní neba či pekla. To všetko je skôr na mobilizovanie našej predstavivosti. Máme si uvedomiť tie obrovské priepasti, ktoré spôsobil hriech v našom živote. Tak ako sú oblaky vzdialené od zeme, ako hlboko je od oblakov morská hlbina a najvyšší bod zemegule, tak je vzdialený hriech od Boha. Tak sme vzdialení my od Boha. A otázku si položíme prečo. Prečo sme tak neprekonateľne ďaleko? Každým skutkom, každou myšlienkou alebo slovom sa naše priepasti len vzdialujú. Brehy, kde je Boh a človek, sa od seba delia viac a viac. Zjavne v našej moci, vonkoncom nie sile, nie je priblíženie sa k Bohu. Ak sa aj niečo načrtne, čo by nás k Bohu priblížilo, v momente je naša snaha poprekrúcaná. Dopadne to horšie, ako by sme sa nazdali. Márna je každá naša snaha. Povieme si len to pavlovské úbohý a človek, kto ma vytrhne z tela tohto smrti? Čo máme robiť, aby sa niečo dokázalo a aj zmenilo? V predstave máme, že v Božej blízkosti, teda v ľudovej predstave o raji, ide všetko hladko. Boh sedí na svojom vyvýšenom tróne, nik mu nie je schopný ani len pozrieť do očí. Je tak vysoko a tak nedosiahnuteľne vzdialený, že už iba jeho prítomnosť sa považuje za to, že človek sa rozleje pomaly na kolomáš, keby sa k nej priblížil. Boh velí. Jednoznačne velí a jeho hlas, čo prikáže, anjeli hneď vyplnia. Pred trónom stojí ochránka cherubínov, ktorí svojimi krídlami chránia prístup, modlia sa. Ich chvály sú ako neustála obeť, ktorá svojou vôňou naplňa celé nebo. Skrátka, nebo funguje bezvadne, bez akýchkoľvek zádrheľov. Boh povie, anjel vykoná a druhý prinesie o tom správu. A potom sú tu rôzne snahy od protivníka, ktorý sa chce prebojovať z tých najhlbších hĺbok, aby si uchvátil Boží trón pre seba. Ale to nejde. Boh zavelí, jeho vôľa sa vyplní a týmto zhasne. Najmocnejšie sú nebesá. Všetko sme len stvorenstvo. Ľudia, zvieratá, planéty, vesmír, tak aj anjeli či démoni. Napokon sa vždy musia podriadiť Božiemu diktátu. Tým pádom by sme mali mať vyriešené slová buď vôľa tvoja, ako v nebi. Nebo je skrátka krásne miesto, kde všetko klape. Nič zlé sa tam nedostane, nemá tam svoje miesto. Len najsvätejší Boh nemá konkurenciu. Nemôže mať skutočnosti ani pochyby. Nenadiali by sme sa, veci Božích nebies, jeho prítomnosti sú pre naše oči zmysly však stále nedosiahnuteľné. Ako sa nemusíme mýliť, môžeme byť aj na tragickom omyle. Veci nebies ešte nie sú totiž našou záležitosťou. Má nás pritiahnuť tá vôľa a nie niečo iné a predstavy. Vieme, že Božou vôľou, Božím slovom všetko povstalo, všetko vzniklo, všetko bolo povolané ku životu a všeobecne to vyhodnocujeme ako skvelé, ako dobré. Čo je podľa Božej vôle, je správne a takto to má byť. A nik o tom nepochybuje. Nedokáže to spochybniť. My sa však modlíme, aby to, čo považujeme za správne, sa prenieslo aj sem, na túto zem.
Zrkadlo, ktoré nám nastavil Boh, sa odzrkadlilo aj na nás. Vôľa Božia je nám vzorom. Je našim cieľom, našim prostriedkom, našim sprievodcom, našim dovolením. Božia vôľa sa bude diať. Po prvé preto, že je správna. Po druhé, že nemá konkurenciu. A my sa rozhodujeme, či podľa nej si prispôsobíme život, alebo sa proti nej budeme stávať. Nebesá boli pôvodne stvorené dobre. A boli tam aj anjeli. A niektorí sa postavili proti vôli Boha. A stali sa tým opakom, čím pôvodne boli. Diabol dostal svoje meno. Ten, ktorý rozdeľuje. To totiž znamená diabol. Brehy, kde je človek a Boh, sa rozdelili a nenávratne oddelili. Lucifer tiež znamená, že kedysi bol nositeľom svetla. Stal sa anjelom temnoty. A Satan znamená ten, ktorý žaluje, je žalobcom. To z nás ľudí robí obžalovaných. Ak teda počúvame hlas, ktorý nás zvádza, hlas, ktorý je iný ako hlas Boží, vôľu, ktorá je iná ako tá v nebesiach. A Boh na nás nalieha. Nediktuje ako nejaký diktátor, ktorý od nás vyžaduje nezmysly. Podvolíš sa a bude. Božiu vôľu môžeme skôr pochopiť ako dobrú radu. Aj preto by sme mohli tak trochu parafrázovať slová modlitby Pánovej. Dovoľ, nech sa zariadím podľa tvojej dobrej rady. Tak, ako sa deje v tvojej blízkosti, nech sa deje aj v mojom živote. A presne to by sme mali vidieť v slovách buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. V Bohu vidíme dobrého Otecka, ktorý nie je hociaký, ale je najmocnejší. Chceme, aby jeho meno bolo viditeľné. Jeho pôsobenie a nie len tak, hoci ako pôsobilo, ale aj v mojom živote. My si uvedomujeme svoje postavenie pred Bohom a pred týmto svetom. A náš mandát je jasný. Aby Božie kráľovstvo sa prelomilo do sveta. Aby Božia vôľa bola viditeľná vo svete. Nezlúčiteľné brehy sa spojili. V našej ľudskej sile to však nie je. A nie je to len fakt. Preto Božou vôľou bolo spôsobiť, že nespojiteľné sa spojí v Kristovom kríži. Kríž sa stal mostom dvoch nezlúčiteľných svetov. Sveta samovôle a sveta Božej vôle. V modlitbe Pánovej pri 3. prosbe prosíme, aby sa nediala Božia vôľa len tak, ale diala sa aj v našom živote. My sami chceme byť Božou súčasťou. Vykonávateľmi, nositeľmi toho dobrého, čo od Boha pochádza. Podľa jeho rád žiť. A to je náš ťažký mandát. Lebo svet samovôle a Božej rady, tieto hranice bývajú vždy od seba oddelené. A sú niekedy veľmi jemné. A my, ľudia, sme tak radi zlyhávajúce stvorenia. V tejto časti modlitby však prosíme Pána, aby naša vôľa bola v súlade s tou jeho dobrou radou. Amen. Pomodlíme sa. Pane Bože náš, ďakujeme Ti za Tvoju dobrú radu, za Tvoju vôľu, podľa ktorej my môžeme žiť. A nielen tak hociako, ale ako slušní ľudia, ako stvorenia, ktoré Tebe patria, ako ľudia, ktorí sú človeku človekom. A nie ako vlk vlkovi. Ďakujeme Ti, že nemusíme len s veľkou túžbou hľadieť do nebies, že z nás sa to netýka. Že nemusíme hľadať najvyššie vrchy, kde by sme odkryli blanket nebies a nazreli tam, kde ani oko nevídalo, ani ucho neslýchalo. Ale ďakujeme Ti, že našu zvedavosť Ty dokážeš naplniť tým, čo je podstatné.
hľadajte moju vôľu. My tvoju vôľu hľadáme. A mnohokrát aj uznávame, že nekonáme podľa nej. A preto ťa prosíme, aby si to s nami vydržal, dal nám dostatok síl na naše boje. A príď sem medzi nás, do nášho spoločenstva. Požehnávaj aj tieto dni prázdnin, ktoré majú prísť. Požehnávaj našu mládež, aj našich učiteľov, aby našli dostatok odpočinku, aj nových síl na zregenerovanie a novú chuť ku novým výzvam, ktoré možno nedlho prídu. Požehnaj i náš tábor, ktorý bude, ktorý sa už chystá od pondelka, aby vyšlo počasie, ale aj aby naša mládež sa niečo nové dozvedela od teba. A nech sa deje tvoja vôľa. A spolu sa pomodlíme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia a milé sestry, vypočujte si nasledovné oznámy. Služby Božie na budúci týždeň budú v riadnom čase, teda o 9. hodine tu v Hornej Mičinej a o 10:30 v Molči. Služby Božie v Molči budú aj s Večerou Pánovou. Detská besiedka už dnes nebude, nakoľko sú prázdniny, a teraz po odspievaní prvej slohy vyznačenej piesne by som poprosil všetkých našich mládežníkov, detí, študentov, ale aj žiakov a pedagógov, aby prišli dopredu pre požehnanie. Taktiež máme štedrých darcov. Pri príležitosti ukončenia školského roka Bohu známa rodina obetuje na potreby nášho cirkevného zboru 50 eur a druhá Bohu známa rodina pri tej istej príležitosti obetuje 100 eur. Nech si Pán obľúbi tieto milodary, lebo ochotného darcu miluje Pán Boh. Iné už nemám čo oznámiť. Postaňte a príjmite požehnanie. Milosť, milosrdenstvo a láska nášho Pána Ježiša Krista nech zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen.
iba po vás voláte. Bratia, milé sestry, naše služby Božie skočili, preto podajme si ruky, rozsypme sa v pokoji a s radostným srdcom skúsme nášmu